Noc Andersenom je už tradičné podujatie, je to medzinárodné podujatie a v našej knižnici ho organizujeme po 10. krát. Každý ročník je osobitý a výnimočný. Máme ročníky, do ktorých sa nám zapojili spisovatelia, ilustrátori, vzácne osobnosti. V rámci Noci s Andersenom sme privítali Bátoričku, mali sme tu ilustrátora pána Regitka, mali sme spisovateľov Romana Brata a ďalších. Ale tohto roku chceme pozornosť sústrediť práve na Andersena. To znamená, vytiahli sme jeho životopis, číta sa z jeho knihy rozprávok, vybrali sme rozprávku Sedmokráska a teraz deti prejdú s prievodom Nočným Vranovom, začnú lampióny, pretože s Andersenom sa viaže taká spomienka, že veľmi túžil, aby sa raz na jeho počesť rozsvietilo jeho rodné mesto. Naše decká spoznávajú aj históriu nášho mesta, zoznámia sa s Bátoričkou, ktorá sa tu navydávala, a pán Pienčák z múzea im zvykne pripraviť aj krásne prírodovedecké podujatie. Decká spoznávajú zvuky vtákov, lebo on je vtáčkar, takže sa na to veľmi tešia. A keď budeme mať šťastie, možno nám chytil aj netupiera živého a budeme ho spoločne vypúšťať. Veková kategória nie je tak celkom obmedzená. Sú tu deti školského veku, od tých 7 rokov máme tu aj takých 13-14 ročných, ale je to aj dobré, pretože tie deti sa navzájom obohacujú. Je tu pekne, volíme kráľa, takže som spokojná. Nie, my pôjdeme teraz vonku tam do muzea a potom sa vrátime naspäť s pochodom na Lampaš. Karinka Pavlíková. Obrinová Alžbeta. A koľko máte rokov? 8. Tiež 8. A ste prvýkrát tu dneska na noci knižnici? Áno. Áno. A ako sa vám tu páči? Dobre. Veľmi sa mi tu páči. A čo sa ti páči najviac? Masky. Masky? A ty si dnes prezlečená za čo? Za princeznu? Áno. A ty si za čo? Červenú čiepočku. Dobre. A idete teraz niekde aj vonku? Áno. A mamky vám tu dovolili ísť dneska spať? Áno. Noc s Andersenom je o čítaní, o knihách, o láske ku knihe, o podujatiach, o vystrihovačkách, pretože Andersen miloval aj vystrihovanie rôznych obrázkov, čiže máme pritom pripravené rôzne výtvarné dielne a hlavne je to o čítaní, o láske k čítaniu, o láske ku knihe.
kedy pôjdete spať? O 12. Možno asi o 3. Kedy? Tak niekedy až ráno určite, keď vôbec pôjdeme, no. Kedy ja? Aj o 2 ráno, keď sa dá. No to je noc. To je noc, takže my sme pripravení na to, že deti dnes nebudú spať. Ale napriek tomu majú pripravené karimatky, spacáky, vankúšiky, pretože ten program je taký bohatý, že oni sa nechystajú spať. Ale oni nad ránom už budú tak unavení, že oni budú šťastní, že si majú kde zložiť hlavku a že si trošku oddychnú. A máme takú skúsenosť, že aj o 5 ráno ešte vládali rozprávať, hrkútať, rozprávali si rozprávky, spievali si pesničky, ale už potom naozaj, tak to poviem, že už im tie hlavky klesnú a trošku si zdriemnú a ráno sa im strašne nechce vstávať. Reveme jak opice!